Tak ja vám prajem dobrú chuť a dúfam, že si pochutíte. Vabivo tá polievka úplne nevyzerala. Závodná kuchyňa. Moja zlatá, ja nemám slov. Takýto dezert, cukrárske vresko, frc. 34 sekúnd, mám to hotové. A ty jeho palacinku. Palacinku mám hotovú tak za 3 sekundy. Normálne, držte ma! Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.